Skolárna, asi 30 stupňov dneska. Krátky update ohľadom môjho testu, čo som robil na višni. Sa môžem pochváliť, že z 13 štepov sa mi chytilo 6 štepov, z čoho sa mi podarilo do višne zaštepiť aj čerešňu a asi 2 druhy višne, takže snáď sa udržia, nespália sa a možno o rok alebo o 2 budú nejaké tie višničky, takže som možno z hlasu neznie, ale ináč mám strašnú radosť, nakoľko som tomu moc neveril, takže super. No, toto sa potom zreže, nakoľko tu sa mi nechytilo nič, tak buď tieto nové výhony nechám a tuto to ufiknem, teda aj toto sa nejak trápi, ale snáď to chytí druhý dých ešte. Takže že toľko z višní, môj pokusný strom. Do tohto som naštepil 4 odrody. Chytili sa mi prevažne Golden Delicious. Na tomto jednom vidieť krásny, už skoro 40 cm nárast nového konárika. Taktiež sa mi chytil rubín, ale ten pravdepodobne vylomím. A ešte 3 vrúble jablko skoré, alebo respektíve tak som si nazval neznámu odrodu z jedného sadu. Toto mi vyschlo, takže čo spravím je, že toto tu urežem. Ako teraz nemám pri sebe nástroje chvíľku, takže urežem to najbližšie. Toto tu je vyschnuté, aj táto rosana, ale toto tu sa prebudilo, neviem či to vidieť. To vylamujeme, toto na konci je pekný. Taktiež toto je Golden Delicious, pekne chytený, takže mám radosť. No, taktiež tento sa prebudil z minulého videa, ešte neboli známky života, ale ako som spomenul, niekedy sa strom prebudí trošku neskôr, takže tento sa pekne chytil. Toto spoj, kopulácia, nový prírast. Tiež z tohto stromu som robil video, jak som vrúbloval, takže aj tu krásne sa uchytil. Toto je asi rubín, alebo rosana má také tmavšie drevo. Vidím, že tu je slivka. Tento strom, tu sa mi chytil zase štep, ale vyschol po čase, takže toto tu ufiknem dolu a tento som priviazal a vyviazal som ho, aby rástol z priamene. Bohužiaľ kupujú ho mravce, čo sa mi nepáči, ale mal by som to postriekať, alebo čo ja viem, čo s tým spraviť, ale nejako tú tematiku postreku ešte nemám, takže tak nemám naštudované, takže ak má niekto skúsenosti s mravcami, čo proti mravcom a kedy striekať proti mravcom, tak ľudne mi napíšte do komentu. Toto to isté, vyzeralo to, že sa to chytí, no spálilo to asi slnko. Niektorí tie štepy ešte zakrývajú, no ja som dúfal, že ak tento sa chytí a zostane pekne chytený. To je marhula minoročná, pekne sa už tvorí sa korunka, taktiež aj tam vedľa. Ešte tu som buchol, sa mi zdá, že rubinol. Čo? Tak je už 2:30. 2:30? Áno, tie hodinky v obývačke idú zle, sú svoje. Tak? Potom si hovorím, že poďme už do 2 hodiny. Dobre.